Smartbooks je webová vzdelávacia aplikácia, ktorá vznikla z praktickej potreby v mojej rodine. Máme 3 synov a napriek tomu, že ja som vyštudovaný učiteľ matematiky, fyziky, informatiky, tak doučovanie s nimi bolo ťažké a neprinášalo dobré výsledky. V nejakom momente som sa rozhodol urobiť inteligentný systém, ktorý sa s tými deťmi bude učiť sám. A naozaj sa to oplatilo, lebo známky sa výrazne zlepšili a dokonca na prijímacích skúškach sme dosiahli mimoriadne výsledky. Podarilo sa nám vytvoriť novú metódu vzdelávania, ktorú voláme Smart učenie, a tá je založená na tom, že žiakom generujeme špeciálne náučné úlohy, ktoré žiaka nielen skúšajú, ale mu aj vysvetľujú učivo a robia to dovtedy, pokiaľ neukáže, že už všetko ovláda. Jednou z nosných myšlienok je individuálny prístup k žiakovi. Vďaka tomu je tento systém ideálny pre nadaných žiakov, slabších žiakov, aj deti s poruchami učenia. Smartbooks obsahuje kompletné učivo celej základnej školy a takmer celé učivo strednej školy. Vďaka tomu je neoceniteľným pomocníkom pre učiteľov, rodičov aj žiakov. Učiteľom výrazne zľahčuje ich prácu, rodičia sa už s deťmi nemusia učiť, stačí, aby si deti skontrolovali, či majú naučené nové učivo. A žiaci sa učia samostatnosti, zábavnejšou interaktívnou formou. Pritom nosia zo školy lepšie známky o 1 až 2 stupne.